sa v 5 vyšších súťažiach. Tento jazdec bol na majstrovstvách Slovenskej republiky tohto roku členom družstva Bratislavskej oblasti 3, ktorá skončila na 3. mieste. Tam máš tabuľu. Vidíš, tam, kde je teraz nula, tam sa môžu dopočítať. Toto je súťažná časť, tak môžete vidieť, že jazdci trochu naozaj zváľajú dopredu, to tempo musí byť pravidelné. Snažia sa skracovať oblúky a Juraj Poláš to vie so súťažami na čas. To je taká pávolka, ktorá by sa bála nejako zariskovať. Áno, keď sa jazdí na čas, tam už sú aj nejaké tie risky. Trojskou úspešne zvládnutý. Opäť tie kombinácie sú náročné, sú ťažké, keď jazdiec prinesie sila konia k tomu prvému skoku, už mu to nevychádza. Tých ďalších, keď sú tam presne metre, je to presne namerané, aby to vychádzalo. Ak ste videli skrátenie, ktoré vyšlo. Čo je to 8A? To je číslo prekážok. Vlastne majú očíslované, vieš, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154,